To je moje ďalšie video z Minecraftu a dneska si zahráme znovu Mineplex a ten, kto chce IPčko, tak si ho môže z Mineplexu, tak si ho môže pozrieť v minulom videi. Ja som to tam ukázal, tak ale dneska si zahráme Survival Games. Tak to skúsime proste. A potom ešte to som sa nerozhodol akú minihru. Ale to je jedno. Tak skúsime. Ne, Skyvar! Ja som dal Skyvar tým, prepáčte, teraz to strihnem. Takže som naspäť a ideme si zahrať Survival Games. Poďme. Hop. Moje. Áno. Toto. Moje. Áno. Vyšlo toto. Spíčku. Ne, to je svinia. Rýchlo, to je prázdne. Ne! Aspoň jedna zbraň. Prosím. Vajíčko, veľmi dobrá zbraň. Aha, on mi to dostal. Každý už utiekol. Ne. Nope! Ok, ako chceš. To dobijeme. Už vypal. Oni všetko vybrali. Takže... Kde je ešte nejaká čestka? Tam je to. Pôjdeme. Kde je? A ďalšia? XPčky. Dobre, takže toto je aspoň dobré. Toto. No poď. Au. Ne, ja som ju vyhodil. No poď. Ne, prečo ju stále vyhadzujem? Tak nič. Ty breďo. Takže smutné, ale dobre, ja. A nevadí. Tak pôjdeme na ďalšiu hru. Skajme si, koľko je tu hráčov. Akože 12. Za koľko sa to tu začne? No za 60, super, za minútu. Čo? Prečo sú tu iné
Jsem tohto. Jsem asasín. Akože super. Aha, super. Au. Aha. Počkej, čo je toto? To sú kitty a toto je? Knight. Alebo X-Men. X-Master. Iron Skin. Ne, prosím, nesekaj. A potom toto je tu čo? Toto je čo? Co sú tiež? Ty brý, tak toto je veľa kitov. Za 5 sekúnd. 4, 3, 2, 1, OK. Tam hore. Jos, mám to. Jos. Noč. Debil mi noč. Ničiť. Preto aj zabijem. Ne, prečo? Čo ti je? Prečo ju stratil? To je hrozné. O, ďalšia. Také dobre. Prečo som ju stratil? To je divné. To nechaj. A toto je moje. Čo je tam hore? Aha, tak to je vybraté. Čo je tuto? A steak. OK. Aha, super vajíčko, to je tiež dobre. Tak, ja si toto proste len tak vyhľadám. Tu už nič. Nič. Aha, a nič. Aha, takže ty už stať. Do prčic. No poď. Ty. Aha, hop. Ne, prečo som ju stratil? Čo ti? Moja. Ne, moje. Moja. Ne, toto není fér. Tam si zožer jeho, mňa nechaj. Pomoc. Jos. Dobre. Dal som ho dole. Prečo nič nemám? Čo ti? Čest. 5 minút. No. Please, no. No, please, no, prosím, no. Je to hladný. Zožer to. Toto je veľmi panák. Ale prečo mám také bugy? Si neviem jesť. Toto je ďalšie. Čo? Ako to som to zmyslela? Nie, prosím. Ja som to vedel. Ja som proste hrozný vat. Čo? Ja som sa si mal ako dostať.
What? Počkej, aha. What? Čo je? To ako? What? Ja som nepochopil. Dobre, takže dám si laterálnu hĺb a tomu si dáme ešte iné, lebo už musím 5 minút natáčať, takže to je stých, takže zatiaľ čau. Takže rozhodol som sa, že si dáme Bomblobr. Ale to je celkom dobrá minihra. Aj celkom ukludňujúca pre mňa. Aj si je to dobrá. To je čo za skin? To je pekný. Armor. Aha. Toto. Toto je čo? Toto je úplne dobré. Vy máte aj steny. Tie skiny sú akože fakt divné. Kedy, ja neviem, čo s nimi spravím, ale sú fakt divné. Pizza man. Choď tam! Jej. Uí. Akože Pizza man. No. Prepačte, to bol môj otec, ako normálne. Brďo. Áno. Jo. Ideme rýchlo. Semka. Dobre, tak tuto. Čo sa to stalo? Prosím. Ja nechcem nesvítliť. Ne, prosím, nezomri mi hneď. Alebo toto je to lepšie dať ísť. Dozadu. Jos. No, ne. Dobre, on sa má. Hej. Čo? Tak akože líp. No tak. To je hrozné. Tak. Aha, ja som noob. Rýchlo. Ne, hop. Rýchlo. Takže oni sú kde? Tak, dobre. Tam. Aha, tam a tam. Takto. To nemôžu prežiť. Čo oni? Kde sú? Aha, oni sú tam. No. Sakra. Nie, prosím. What? Oni to odkiaľ strelili? Please, vybuchni. Tak, aha a tak. No, dal som to tam. Toto je hrozné. Oni to majú tam. To je teba. Dobrý, tam vzadu a takto a takto. A ešte takto skúsim dať. Super. A ešte tak. No tak. Prečo som taký hrozný? Akože oni sú kde? Ja si trošku budem čitovať. Aspoň keď sa to podarí. Ne. Oni sú kde? Povedzte mi prosím, že oni kde sú? Ty kokos. Tak. Prepáčte, ale toto video musím skončiť, alebo to spravím na konci, takže čaute. Vyhrali sme, dobre mi. Hop. Dobre, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.